No, brankár Pejchar zaujal svoje miesto v bránke. A Nedoma v akcii. Rozhodol sa pre blafák, ale Pejchar sa nedal okabátiť. Vyrážačkou zrazil puk. Takže Trenčín, konkrétne Nedoma, nepremenil samostatný nájazd. Teraz Jonák z Plzne. Skúsený a robustný obránca, ktorý je v širšej nominácii Československa pred majstrovstvami sveta. No, skúsil to tiež na blafák. Sami ste videli, ako to dopadlo. Takže v prvej sérii ani Trenčín, ani Plzeň nedali gól. A teraz Petrovický. Technický hráč. Dôležité je, že je už v poriadku po tom nepríjemnom páde. A opäť vynikajúci zákrok brankára Pejchara. Petrovický sa hnevá, takže príležitosť pre Plzeň. Koržínek. Dnes hral výborne, aj včera. A gól! Prvý gól zo samostatných nájazdov. Koržínek zdraví svojich fanúšikov. To znamená, že po dvoch samostatných nájazdoch Plzeň dáva gól Koržínko. Takže 1-0 pre Plzeň. Zajíc z trenčianskeho tímu sa pokúsi streliť prvý gól. Pejchar sa už dvakrát vyznamenal. Vyznamenal sa po tretí raz. Zajíc to skúsil opäť s blafákom. Pejcharova hokejka puk zrazila. No, takže Plzeň má veľkú šancu. Michal Straka. Miesto ako pred ním Koržínek. 2-0. Nekompromisne, presne, tvrdo. Brankár Jadlovský nemal šance. Takže 3 nájazdy máme za sebou. Plzeň vedie 2-0. Pálfi. Skvelý strelec. Tak nie, ešte raz. Rozhodca Lípa nedal pokyn. Na plzeňskej striedačke veľká radosť. Teraz môže Pálfi korčulovať. Ani Pálfi nedal gól. Brankár Pejchar chytil 4 trestné strieľania Trenčína. To znamená, že domáci Škoda Plzeň vyhráva v druhom finálovom zápase play-off nad Duklou Trenčín 4-3 a vyrovnáva stav zápasov v
na 1:1. Utorok a stredu sa bude hrať v Trenčíne a samozrejme nebudú chýbať pritom ani naše televízne kamery. Z Plzne vám želáme dobrý večer.